Vítajte opäť na kanáli GreenDad. Toto bude jedno z ďalších mini videí na tému rekordy mojej fotovoltiky. Ako som spomínal v predchádzajúcich videách, tak mám bungalov s 10,8 kW píkov panelmi. Niečo mám na juhovýchod, skôr východ a na juhu, orientácia juh. Týchto 10,8 kW píku mi dnes vyrobilo 31,4 kWh, čo je celkom slušné na to, že je 20. januára. Je to veľmi pekné. A tu môžete vidieť krásny denný výkon. Toto modré, tak to je výkon na paneloch. Je vidieť, že nebolo žiadne zamračenie slnka, bol krásny jasný deň celý deň. Slnko sa prebudilo na paneloch o 7:35 a ťahalo až do 16:15, čiže je vidieť aj, ako sa nám krásne dni predĺžujú. No a čo sa týka batérie, tak batéria bola už o 12:00, presne na poludne bola, dá sa povedať, že úplne že plná. Skoro 100%. A teraz už sa postupne z nej začína aj ťahať. Toľko denný výkon, aký rekord sme aktuálne prekonali, tak dnes je 31,4 a prekonali sme 28,1. Táto miniséria videí vzniká len do toho momentu, kedy neprekonáme úplne svoj historický výkon a sa na to veľmi teším, pretože v budúcnosti chcem aj možno niečo rozširovať, tie panele na zadnej časti alebo na túto južnú, tak aby som dosiahol aspoň maximálny výkon. Tu je vidieť aj to, že dnes krásny teda výkon, ale na poludne som ťahal z toho len 5700 vzhľadom na rozmiestnenie, aké máme. Limit je samozrejme 10 000. Aktuálne to nevyužijem, lebo nemáme žiadne elektroauto, len klasická spotreba domácnosti, kde je všetko elektrifikované, ale 5700 je málo a uvidíme, čo to spraví na konci roka pri zúčtovaní. Značnú časť som si odložil do virtuálnej batérie, nakoľko dnes bol pekný deň, bola sobota, boli sme mimo, takže spotreba domu bola úplne minimálna, len čo sa týka vody a zohriatia domu termostatom, to bolo všetko. Ako to vyzerá mesačne zatiaľ, tak tu vidíte, že v decembri sme mali sebestačnosť na úrovni 26%, aktuálne to je 38,9, ale čakajú nás pekné dni podľa počasia, takže určite prekonáme 40% za január. Verím v to. Ďakujem za sledovanie, toľkoto krátke video. Kľudne sa pochváľte v komentári nižšie, ako ste mali aktuálny výkon vy, ale určite ste mali tu v okolí Trnavy veľmi pekné výkony. Majte sa pekne, vidíme sa pri ďalšom videu.